Najhorší dôvod, prečo ostáš vo vzťahu? Veď sme spolu už dlho. Roky investované spomienky, zážitky, deti, hypotéka. A ty máš pocit, že to už nemôžeš zahodiť. Moja klientka bola vo vzťahu 13 rokov. Povedala mi, nechcem zahodiť tie roky. Ale vieš, čo zahadzovala? Samu seba. Minulosť by nemala byť dôvodom na to zostať, ale skôr budúcnosť je tým dôvodom sa rozhodnúť. Ja viem, že v každom vzťahu manželstve môžu prísť výzvy, rôzne obdobia a tak ďalej, ale ak obdobie trvá roky, je to naozaj obdobie? Dám ti takúto otázku. Ak by si sa mala rozhodnúť dnes znova, vybrala by si ten vzťah? A ak odpoveď nie je jasné áno, tak máš odpoveď. Ale samozrejme to nie je o tom teraz, že by si sa mali rozísť, pretože veci sa dajú vo vzťahu zmeniť. Ide ale o to, či ty chceš, pretože úplne prvý krok k zmene ku vzťahu je to rozhodnutie tvoje. Ak váháš alebo nebodaj vôbec nechceš, si rezignovaná, tak bez toho sa meniť nič nebude. Preto je dôležité urobiť rozhodnutie, nech je hociaké, pretože bez tohto kroku budeš v tom zaciklená roky.